Dobrý deň, vážení diváci. Koniec februára a začiatok marca priniesli k nám sibírsku zimu. Podľa pranostiky, čiže ľudovej predpovede počasia, vraj lepšie, keď ťa zima chveje, než marcovo slnko hreje. Alebo marcový sneh nie je dobrý, ani keby ho vo vreci vyniesli na chotár, a či panská láska, ženská chuť a marcové počasie nie sú stále. Podľa meteorológov ľadové dni sú za nami a pred vami ďalšie číslo kolážového vysielania. Budeme hovoriť o pobyte delegácie z obce Bela v Starej Pazove, o Suzanskej zábave, tiež na tému tejto chladnej vlny počasia a ako tá vplýva na porasty na poliach. Samozrejme, sú to iba niektoré z tém, ktorým sa venujeme. V priebehu minulého víkendu v Starej Pazove pobudla delegácia obce Bela v Starej Pazove. Bolo tu združenie tamojších penzistov, ženská spevácka skupina a hudobníci, tiež starosta obce, ktorý mal stretnutie s predsedom pazovskej obce o pokračovaní a prehlbovaní spolupráce. Následkom doterajšej v Bele už boli predstavitelia spolkov Hrdinu Janka Čmelíka a Bránka Radičeviča a toto bola spätná návšteva. Spolupráca medzi Starou Pazovou a obcou Bela vedľa Žiliny na Slovensku začala pred 4 rokmi a doteraz sa uskutočnila výmena niekoľkých kultúrnych programov. V klube VHV spolku Hrdinu Janka Čmelíka hostí uvítala Libuška Lakatošová, národná poslankyňa a predsedníčka spolku, a potom si dvaja predsedovia obcí vymenili darčeky po dvojdňových rozhovoroch. Ja som mnoho púta rekao, da... Nieraz som povedal, že väčšinový srbský národ má čo vidieť, pokiaľ ide o kultúru Slovákov či Chorvátov, a považujem, že je aj to podnetom pre takéto stretnutia. Preto má vlastne celá pazovská obec veľmi bohatý kultúrny život. Tie začiatky boli také zaujímavé, skôr to bolo na nejakej báze priateľstva. A kedy sme sa spoznali, už dnes môžem tvrdiť, že s výnimočnými ľuďmi a priateľmi, Goranovič, Libuška, Lakatoš ako predsednička, samozrejme Ďordie ako predsedník obštiny. No a na základe toho sme začali budovať niečo, čo sme chceli postaviť a smerovať, nech sa nepriatelíme len my osobne, ale aby sa spriatelili aj ľudia z našej obce a samozrejme aj z obštiny Stará Pazova. A veľmi som rád a môžem povedať, že sa nám to zatiaľ veľmi darí a verím tomu, že sa to bude len prehlbovať. Rozoberali možnosti spolupráce na ekonomickom poli s touto a inými obcami a mestami na Slovensku. Rozhovory s predsedom sú výnimočné. Dovolím si tvrdiť, že sme veľmi dobrí priatelia a rozumieme si aj po ľudskej stránke. Máme veľmi blízko aj čo sa týka nejakej komunálnej politiky, špeciálne napríklad na našej úrovni. No a myslím si, že tým, že sme naštartovali nejakú spoluprácu, spočiatku to bolo na úrovni treba z detí, ktoré prišli ku nám prezentovať váš folklór, vaše tradície a obyčaje, a samozrejme využili možnosť toho, že sme v nádhernom prostredí Malej Fatry, vo Vratnej doline, mohli sa lyžovať a tak ďalej, a samozrejme nadviazali priateľstva s našimi deťmi. No a momentálne dnes sme tu v podstate s penzistami, alebo teda dôchodcami, a ako tak sledujem a mám z toho pocit, že tie priateľstva a vzťahy budú minimálne tak dobré ako medzi deťmi, ak nie, dovolím si tvrdiť, ešte lepšie. Aj s predstaviteľmi slovenského veľvyslanectva v Belehrade boli rozhovory o tom, aby Stará Pazova predstavila v Bratislave všetky svoje potenciály od kultúry a športu po hospodárstvo. To sa upravo pripravujeme a dohovárame. Práve teraz to pripravujeme a dohovárame sa, lebo chceme predstaviť všetko to, čo naša obec ponúka. Očakávame, že čoskoro niektoré slovenské spoločnosti či podniky vyvinuté v Európskej únii prídu aj do Starej Pazovy a tu vybudujú svoje prevádzky. Podujatie Dni Starej Pazovy v Bratislave sa uskutoční od 12. do 14. mája. Snehová príkryvka potešila poľnohospodárov, pretože tak pred nízkymi teplotami ochránila pšenicu a repku olejnú. Okrem toho sneh je aj výbornou zásobou vlhkosti, ktorej je v pôde nedostatok pre minuloročné suchoty. Blíži sa tohtoročná jarná sejba, ktorá bude aj tentoraz špecifická. Našich poľnohospodárov najviac trápi, či bude nadostať vlahy v pôde, vzhľadom na to, že vlanejší rok bol extrémne suchý. Nastoľuje sa otázka, či do obdobia sejby bude nadostať zásob vlahy. Na potešenie poľnohospodárov počasie im zatiaľ žičí. V tomto momente sa zásoby vlahy pohybujú na úrovni 210
215 litrov. Čiže ešte máme takých 40 litrov nedostatku v porovnaní s priemerom. Hovoríme o priemeri. V tomto momente môžeme povedať, že máme za to, že sa nachádzame v koncom februára, začiatkom marca, máme také priemerné množstva s ohľadom na to ešte, že sa očakáva nasledovný týždeň, čiže marec, že sa očakáva relatívne vlhký a tých 40 litrov predsa len nie je, alebo 40 mm nie je voľaké množstvo, ktoré nie je možné. Znamená, to je voľačo, čo je bežné, keď hovoríme o marci. Takže presnejšie údaje alebo presnejšie štatistické údaje a situáciu budeme mať zmapovanú, samozrejme tu uvádzam počiatkom apríla mesiaca, pred samou sejbou, keď budeme už pripravení, keď sa už budeme, nie že pomaličky, ale keď sa už budeme veľmi chystať, znamená, keď už aj tá zatváranie zimnej brázdy prejde, aj keď budeme pomaličky chystať aj tú predsedbovú prípravu. Dúfajme že nám to vyjde a aspoň aby sme s ohľadom na to, že samozrejme, že nevieme, ako sa situácia, čo sa počasia týka, bude vyvíjať to, počas sezóny. Aspoň, aby sme do tej sezóny, čiže do tej sejby, do toho apríla, aby sme vošli s tým priemerom. Znamená, to je teraz, hovorím, to sú také štatistické údaje, ktoré predsa len, čo to hovoria aj o samej výrobe, s ohľadom na to, že sa môže stáť, že povedzme, že by boli aj podpriemerné zimné zásoby vlahy a potom nám príde daždivý máj a to všetko ponapráva. Takže ak všetko bude sa vyvíjať podľa toho, ako je doteraz, aj podľa predpovedí za nasledovaný mesiac, my zídeme s takými priemernými zásobami. Spodná vlaha pravdepodobne by mala byť spojená s povrchovou vlahou. Aj tá sejba by mala prebehnúť, alebo sa mala vykonať v takých, nehovoríme optimálnych, ale hovoríme takých priemerných podmienkach, čo už samo o sebe svedčí o tom, že no, že by sme mohli štartovať z celkom dobrej pozícii. Jarná sejba sa blíži. Čím plánujete obsiať vaše plochy? Poďme nazad pár rokov, obyčaj z takých 100 hektárov, čo obrábeme. Okolo 30% sme robili, bolo zeleninárstvo a tu ostatnú soja, kukurica, žito. Medzi tým tohto roku sa zmenšuje to zeleninárstvo. Sa zmenšuje, takže prečo? Taký bol dosť ťažký rok, tá suchota a tie výrobky zeleninárske nemali cenu, ako sme plánovali. Jediná tá priemyselná paprika, ktorú aj ďalej plánujeme, siad na istých plochách ako doteraz. A cibuľa, krumple, ostatnie dva roky to ide ťažšie a ťažšie, takže sme mienili, že viac budeme soji a kukurici. Za nami je ťažký rok, jenom ťažšie sa bude, klady sú ťažšie, všetko sa bude myslieť na úvery a ťažšie to bude troška, no ale výroba ide ďalej. Sejba ako každý rok, zväčša ideme na to kukuricu a soju. Niečo cukrovej repy, takže to, čo bolo v lani pod kukuricou, teraz bude pod sojou. To, čo bolo pod sojou, to bude pod kukuricou. Takže vzhľadom na tieto povečernosti a podmienky, ktoré nám máme do sucho, ale nakoľko je to vlahy, asi sa už je nadostač s týmito zrážkami, ktoré boli zime. V tejto situácii by som sugeroval poľnohospodárskym výrobcom, aby sa sústredili alebo aby venovali pozornosť aj niektorým druhým plodinám, a nehovoriac samozrejme o tých najzávažnejších, ako čo je kukurica, pšenica, slnečnica alebo soja. Aby venovali pozornosť aj tým druhým plodinám kvôli tomu, že majú určité svoje výhody. A tie výhody práve prichádza do výrazu v týchto menej priaznivých podmienkach počasia, čiže keď sú veľké teploty, keď je extrémne sucho. Alebo ešte povedzme, aj keď sa jedná o pôdy, ktoré sú podrednej kvality. No, takže dávam na dôraz našim váženým poľnohospodárskym výrobcom,
aby zvážili pestovanie niektorých plodín, ktoré majú krátku vegetáciu. A jedná sa o pohánky, čiže helde, jedná sa o prose. To sú plodiny, ktoré majú vegetáciu spod 100 dní, čiže aj v druhá úroda alebo druhý osev v roku povedzme hrachoch alebo repky orejky alebo aj pšenici alebo jačmeni môže ešte dopestovať niečo, čo stihne nám do septembra, do kraja septembra, povedzme v októbri by nás stihla úroda, síce menšia ako z normálnej sejby, ale by prišla aká taká úroda, ktorá má svoju valorizáciu na tržisku. V 50. rokoch 20. storočia bol chov kôz v Srbsku veľmi rozšírený. Napriek tomu, že je v poslednú dobu o ne väčší záujem, v Srieme nie je tak veľký počet kôz. Nie je to prípad ani v Starej Pazove, ale sú farmy v Golubinciach, Surduku či vo Vojke a čoraz viac prípadov aj, že si rodiny s malými deťmi či dôchodcovia chovajú pre seba dve alebo tri kozičky. Mnohí začínajú práve tak, ako je Peter Drážin z Vojky. Pred dvoma rokmi sa rozhodol kúpiť dve kozliatka, aby v rodine s malým dieťaťom mali kozlie mlieko. Keďže považuje, že sa z chovu kôz môže mať pekný zisk, aj v prípade, ak nemáš vlastné krmivo, po krátkom čase sa rozhodol rozšíriť stádo. Posle som krenul nešto, aj kúpil još nekých 10, pa som videl nekú zaradu i sad som u posledne neke 3-4 meseca kúpil još nekých 30 komáda. Mlieko predáva v mliekárni, kde dostáva 60 dinárov za liter a na dome ho predával za 100 dinárov. V týchto mesiacoch ho nemá však vo veľkom množstve. Sad sú siare na svoj, tako da slabo múzim, mám nejaký možno 5-6 komáda koje múzim i to je nekých, pa je da kažemo nekih 15 litara mlieka sad, trenutno. Ja sad očekujemo nekde za nekih meseci po dva da će biti nekih 50 litara, 60. Plnú kapacitu mlieka koza dáva po treťom ojarení a v rodine Žigovej v Starej Pazove sa taktiež pred dvoma rokmi rozhodli kúpiť dve kozy, ktoré chovajú pre vlastné potreby, lebo majú dve blížence a v rodine sú piati. Počom sme začali kúpovať mlieko krausko, to nám dosť draho vychádzalo, mesečne veľa nám peňazí odnieslo to, aby sme každý deň kúpali po 4 litry mlieka, 5, koľko sme kúpovali. Aj potom sme sa rozhodli, kúpime si jednu kozičku, aj tak sme kúpili prvú kozičku. Aj tá jedna kozička z počiatku nám toľko nám dávala mlieko, aby sme to deti mali dosť mlieka. Aj potom sa nám ukázala príležitosť, aby sme kúpili ešte jednu kozičku od jedného priateľa, takže potom sme zobrali tú druhú, tak teraz máme dve kozičky a to, čo máme od nich mlieka, to všetko potrošíme my doma. Voľačo veľmi málo, tak nájde sa, aby sme trocha susedovcom dali, alebo možno sír urobili, alebo niečo, ale predsa sa všetko sa popije, alebo deti popije, alebo urobíme niečo, puding, alebo tak niečo z mlieka, urobíme nejaké výrobky. Denne dostávajú okolo 4 litry mlieka a v prípade, že zvýši, rozdelia priateľom či susedovcom. Koza nie je náročná pre chov. Hovoria, že málo potrebuje a veľa dáva. Nie je toľko veľa práce, to robí predsažne manželka. Ona to ráno má podojiť, aj trocha nachovať sa, to je seno, ďačelina, trocha kukurice, niž nejaké, možno trocha sa dajú nejaké koncentrátory, to je veľmi málo. Vôbec, veľmi málo práce. Znači, ráno dojenia, po obede dojenia, on trocha udržba to, čo, aby bolo čisto ima, aby bolo... Nie je to veľká práca. Kozie mlieko je veľmi zdravé. Čo sa týka zdravosti toho mlieka, ja sám som odchovaný na kozom mlieka. Vraj, že ono, bol som veľmi chorý, keď som bol malý, potom začal som kozom mlieko piť, potom som veľa ozdravil, veľa ľahšie mi bolo, veľa chytrejšie som napredoval to všetko. Čoskoro sa im koza má ojariť a určite si kozľa nechajú pre seba. Možno, že v budúcej dobe aj rozšíria svoju výrobu. Je zárobok aj z predaju kozliatok, ktoré hlavne hľadajú do súkromných reštaurácií. Cena živej váhy kozliec sa pohybuje od 250 do 300 dinárov. Thank you.
V rokovacom programe schôdze Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny, ktorá sa uskutočnila v sobotu v Novom Sade v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov, okrem iného boli aj programy a plány práce všetkých výborov na tento rok. Na schôdzi Národnostnej rady sa zúčastnilo 16 členov, čo postačilo na kvórum, takže rozhodnutia schválené prítomnými boli legitímne a pravoplatné. Náročný a dopodrobne rozpracovaný plán a program pozostával z 19 bodov. Predsedovia výborov Národnostnej rady podali výročnú správu za minulý a plán a program práce na tento rok. Výbor ako výbor Národnostnej rade podlieha samotnej rade a preto aj naše snaženie, naše ťažiska, to, čo sme chceli, všetko teda, čo sme plánovali urobiť a kde sme chceli smerovať, bolo trochu korigované, v niektorých veciach aj obstruované a jednoducho prichádzali sme nie vždy, ale častokrát do tej chvíli, že sme museli vykonať to, čo nám bolo sťato zo strany Národnostnej rade naložené. Ale predsa urobili sa dobré veci, urobili sa veľké veci za minulé obdobie, mnoho, ako píše v štatúte, stánkov kultúry, teda domov kultúry alebo matičných domov bolo obnovené, renovované, niečo ešte začaté, nedokončené kvôli objektívnym dôvodom, ale to sa uskutoční. Môžeme povedať, že sme plán a program, ktorý členovia Národnostnej rady schválili na tento rok, aj splnili. To, čo je akože pozitívna vec a čo bola nejak aj novinkou pre všetky národnostné rady a samým tým aj pre Slovenskú národnostnú radu, je aktívna účasť pri písaní trojmesačných správ na akčný plán pre národnostné menšiny kapitoly 23 v rámci prístupného rokovania Európskej únii, čo samozrejme nebolo ani jednoducho, ani ľahko. Najprv sa edukovať, že ako sa to majú písať správy a potom každé 3 mesiace samozrejme tie správy aj podávať. Najväčší problém sú tie peniaze, lebo práve som robil takú súvahu od 2014, 15, 16, 17 a teraz 18 pri pláne a programe, keď som sa stretával, že v 2015 sme mali sumu peňazí 10 miliónov a niečo, neviem presnú sumu. A potom o rok neskôrši už o 2 milióny menej a zasa o rok neskôrši o 2 milióny menej. No a v lani a tohto roku je tá suma podobná, ale aj to je málo, okolo 6 miliónov dinárov. Dnešná schôdza bola aj posledná pracovná v tomto zložení nášho menšinového parlamentu. Nasledujúca záverečná bude mať slávnostný ráz a potom, na jeseň, nás očakávajú voľby nových členov do Národnostnej rady.
Tradičné hudobné podujatie Zuzanská zábava usporiadali ochotníci spolku Hrdinu Janka Čmerlíka v Starej Pazove aj v tomto roku. Medzi účastníkmi programu boli však aj hostia z Boľoviec a zo Slovenska z obce Bela. Zuzanská zábava je hudobno-spevácké podujatie, ktoré spája tradíciu so súčasnosťou, lebo svoje dejiny a kultúru treba poznať a zachovávať, zveľaďovať a čerpať z nej to najlepšie. Práve s tým cieľom už takmer 20 ročia ochotníci Pazovského spolku pripravujú takýto program, ktorý tentokrát zoskupil všetky generácie, od maličkých po dospelých a už mnohokrát odmeňovaných interpretov pazovskej piesne. Vezmem si ja sekerečku, prerubem tú studenečku a v tej našej studenečky bude vody zás. Myslím byť spokojný, ešte jedna zvonská zábava je už za nami. Zase to pokúsili sme sa pripojiť si tu aj mladých, aj tých najstarších, aj tých stredných. Myslím, že to dopadlo dobre. Ja sa nazdám, že budete mať aj nadalej, kto už ak nie ja, ale prídu voľaký aj mladší, hádam, užší speváci alebo muzikanti, že sa bude pokračovať s tradíciou nielen s touto našou zuzanskou zábavou, ale vôbec s koncertami. Mne je veľmi milo, že ma zavolali, aby som sa zúčastnila na tejto zuzanskej zábave. Som trošku posledných rokov bola aj tak znemožnená sa zúčastniť, ale teraz sa nazdávam, že to bude všetko častejšie. Same večierky sú pre mňa veľmi emotívne, lebo ma pre tieto dosky viaže mnoho, mnoho rokov aj tancu, aj spevu, takže mám plné srdce mi. Scenografia bola inšpirovaná vinohradom, lebo sa blíži obdobie, keď mnohých Pazovčanov očakáva práca vo vinohrade. No tento rok tak prešiel, čo vidíte, sme si dali na scenografiu, znamená budarinu. Znamená, ako da sme v brehách, tento čas sa orezuje sa loza. Tak sme si rozmýšľali ja aj môj Mario, čo urobíme aj ako my to urobíme. Tak sme prišli na to, aby sme tašli do slankamenských vinohradov, do našich brehov. Tak sme navyberali krče a tú lozu, tak sme urobili ako plantážu, aby to vypadlo na tejto scéne, ako da sme v budarine. No tak tu sme mali aj lozu, aj ako ste videli, aj cverglány, ako to naši dedovia, keď išli do budarine, mali tú cverglánu s cverglánkou, znamená orezúvali. Tu sme mali tak stôl, videli ste kotlík, talandára, deti tu boli, súdy, vínko. Znamená, chceli sme to urobiť ako voľa, kedy to bolo, keď sa orezúvalo to. Ja som spokojný, prvýkrát toto som robil, takže ako vám poviem, prešťastný som. Znamená, vypadlo to pekne, teraz keľko sme mi to uspeli, aby sme mi to urobili, aby to vypadlo to tak pekne. Znamená, vyrežovali sme troška tie skeče, vice, vtipy, muzika tu bola, deti sme mali, znamená, zadovoľný som. Čo da vám poviem, po prvýkrát, ako to robím, znamená, da mám ja dlhoročnú tú, ako povieme, iskustvo v tom, bolo by možno ešte voľaký detaľ, alebo neviem, čo by sme urobili, ale takto som šťastný. Tento program však svedčí aj o tom, že sa historické nitie nedajú oddeliť a že pazovsko-boľovské spojenia majú svoju budúcnosť. Vystúpili aj herci z Kečeria, speváci z Boľoviec. Na mi blízkať, prestan sa hviezdička, do okna mi blízkať, snáď pôjde ten šúhaj, inde lásku pískať, snáď pôjde ten šúhaj, inde lásku pískať. Už som sa zúčastnila na Klenota v Kovačice trikrát, aj cez Nadlakie v Nadlaku minulýho roku. Tancuješ vo folklore? Áno, aj spievam, aj tancujem. Láska k spevu, je to niečo tradičné, rodinné, alebo si ty možno prvá? To je niečo rodinné, áno. Kto ešte spieva? No, u nás spieva Martina Kukučková, aj máme ešte niektoré speváčky, ale teraz trenutne nemáme nejaký ako program. Pri vybere piesni mi pomáha mama, a hľadáme ich tak na YouTube, na internete, tak počúvame
pesničke si hľadáme a mama sa pamätá niektoré, tak tie som aj spievala poniekedy. Ako si dožila pozvanie do Pazovy na túto zábavu? Strašne som sa potešila. Volali ma Martina Kukučková aj Mariu Wittnever. A strašne som sa potešila. To spojenie ma aj spája s priateľmi z Pazova, ktorí ma povolávajú na veky kedykoľvek im je potrebné. Ja som tu naozaj za Pazovčanom, ním to nejaký problém. Javím sa im na veky, vyjdem na veky, kedykoľvek im je potrebné. Za voľaký skeč, za voľakú, ako nak poviem, program. Tak, lajíčky, aj smech, aj tak. Ako ti bolo v Pazove dnes večer na javisku? Bolo naozaj pekne. Javisko bolo plno, organizované. Pazovčania sa naozaj organizovaní, čo sa týka všetkých, aj muziky, aj javiska, aj oblieku, aj organizácii, takže všetko bolo v poriadku. A čo robia? Aj mne, aj mojim spolukamarátom za stolom. Koniec programu bol spojením hornozemských a dolnozemských Slovákov, lebo vystúpili ženská spevácka skupina Tíšina a ľudoví hudobníci z Doliny, ktorí pobudli v Pazove spolu s delegáciou obce Bela. Program sa ukončil piesňou, ktorá spája všetkých Slovákov. Cimbal je doskový, úderný hudobný nástroj, zaraďovaný medzi strunové nástroje. Tóny vznikajú rozochvievaním strún. Úderom väčšinou drevenej paličky sa rozochvieva struna natiahnutá v drevenej rezonančnej konštrukcii. Predstavuje tak určitý druh stolnej citary. Teda skrátka o tomto hudobnom nástroji aj v pokračovaní nášho vysielania a rozhovor s jedným z cimbalistov. Cimbal je typický ľudový nástroj. Koncertní cimbalisti si často upravujú aj diela klasických skladateľov, ale v orchestroch vo Vojvodine je cimbalistov málo. Vladimír Kolárik z Vojlovice je jeden z tých. Áno, pravda je. Takže prečo? Neviem, prečo sa slabo používa. Možno, že taký troška komplikovaný nástroj, veľký za cestu, za spracovanie, za makar čo, tak potom možno skrz toho troška počne potískať a harmonika bolo veľa ľahšie hrať aj ľahšie preniesť, tak potom možno, že to tak s tým pôvodom, že možno skrz toho, neviem, ja to sa myslíme možno starších opýtať, skrz čoho vyhodili. Ja myslím si tak, že... Tón cimbalu je krátky a výrazný. Najčastejšie sa u nás na ňom možno naučiť hrať na seminároch, ako to bolo aj s Vladimírom. Náhodou tak prišlo. Išiel som na seminár do Petrovca, tam bol jeden cimbalista, on mi ukázal trošku, ja tak pozrel. Dobre, nie je to toľko ani ťažko, môže sa hrať. I tak začal pomaly po trošku a tak, čo ja viem. Ako sa ti hralo dnes v Pazove? Dobre, sa je to fajn. Cimbal je úderový strunový nástroj, ktorý sa používa v slovenskej a maďarskej ľudovej hudbe najviac. Momentálne najviac sa používa, tu používajú Rumuni, Maďari, Slováci, tu teraz okolie Česi, troška Ukrajinci, dá sa isto aj u nich počuť, ale najväčší základ Slováci, Maďari, aj Rumuni. Tento hudobný nástroj sa vyvinul zo stredovekého psaltéria, ktorého struny sa rozozvučovali brnkaním alebo dvoma paličkami. S dokonalením psaltéria vznikol koncom stredoveku nemecký ľudový nástroj hackbrett a ten sa pokladá za priamého predchodcu dnešného cimbalu. Významným staviteľom cimbalov bol budapešský nástrojár českého pôvodu Jozef Václav Šunda, ktorý okrem iného vynaštil aj pedálové tlmiace zariadenie a ustálil presný počet strún.
Biblija je najčítanejšou knihou na svete. Aspoň jedna časť Biblie je už preložená do viac ako 2800 jazykov. Celá Biblia bola doteraz preložená do 513 jazykov. Viac ako 1200 jazykov má preloženú novú zmluvu a ďalších vyše 1000 jazykov má preloženú aspoň jednu biblickú knihu. V súčasnosti prebieha preklad do vyše 2100 jazykov. Knihu kníh, ako sa jej tiež hovorí, zanechávajú niektorí svojim potomkom nielen ako duchovné dedičstvo, ale aj ako vzácny zberateľský kúsok. Obsah Biblie sa rokmi nemení, no mení sa jej obal a forma spracovania. Existujú menšie i väčšie verzie. Najstaršia vôbec dochovaná Biblia je Sinajský kódex. Má vyše 1600 rokov a zberateľ Milan Šurman zo Slovenska vo svojej zbierke má 340-ročnú Bibliu, ktorú si v minulom týždni mohli pozrieť aj staropazovčania. Pokračovanie mi prinášame, čiže odvysielame druhú časť z tej výstavy. Takže začali sme roku 2011, no a do roku 2018 sme navštívili na Slovensku zhruba 40 rôznych mest, väčších aj menších, aj niektorých dedín. A pritom sa nám podarilo navštíviť aj Srbsko, Vojvodinu. A takže prvý raz sme prišli v roku 2015, boli to práve tie slávnosti v Bárskom Petrovci. No a potom tohoto roku sme mali možnosť výstavu ukazovať v Belehrade. Takže týždeň sme boli v Belehrade, ďalší týždeň sme sa presunuli do Palanky a potom teda na tento týždeň sme prišli tu do Starej Pazovy. Kam z Pazovy? No, z Pazovy pôjdeme domov samozrejme, lebo už sa nám snie, takže pôjdeme domov. Ja si ešte týždeň odpočinem, no a ďalšie mesto, ktoré navštívim na Slovensku, bude Banská Štiavnica, takže tam bude opäť výstava prezentovaná. Potom tu máme najväčšiu, najťažšiu, najdražšiu Bibliu na celej výstave. Je to Biblia, ktorá má 17 kg. V tom roku 2011 sa na Slovensku predávala za 2900 eur, takže kniha je skutočne veľmi, veľmi drahá. Prečo je taká drahá? Pretože obrázky, tie ilustrácie do nej namaloval ten známy španielský maliar Salvador Dalí. Neviem, či ste počuli také slovo, hej, to bol súčasný Picasso, tak ďalej, oni sa poznali spolu. No, kníh na Slovensku sa vytlačilo len 333 kusov, nie ich viacej. Napriek tomu, že tá cena bola taká vysoká, za 3 týždne všetkých 333 kusov sa rozpredalo a už dnes sa tá kniha nedá kúpiť. Medzi zberateľmi má dnes hodnotu medzi 9 a 10 tisícami eur. Dali v tejto knihe maluje abstraktne. Takto si Dali predstavoval z Biblie tú známu babylonskú vežu. Čítali ste niekedy o tom? Babylonská veža. Ľudia stavali vežu, nedokončili ju. Takže tu síce vyzerá ako nejaký tovarenský komín, ale on má také svoje zvláštne videnie vecí. Takže toto je tá babylonská veža známa. No, tu je tiež taký zvláštny obrázok. Predstavuje človeka, ktorý k nám je obrátený chrbtom, v ruke drží pastierskú palicu a pozerá sa dopredu na túto vec, alebo na tento úkaz. Takže obrázok nám predstavuje Mojžiša, toho, ktorý vlastne začal Bibliu písať. Keď pásol ovce na púšti, tak zrazu pred ním zblkol krík taký, hej, a horel a horel a stále horel a nezhorel. No tomu bolo také čudné, takže prišiel sa tam pozrieť, no ale tam potom u toho kríku počul hlas: Mojžiš, daj si do topánky, lebo miesto, na ktorom stojí, je sväté, hej, tam sa stretol s Bohom, ktorý ho posiela do Egypta, aby tam zachránil tých Židov, ktorí tam pracovali ako otroci, hej, takže oni potom mal vyviesť do tej zasľúbenej krajiny. Takže Dali tu maluje takým
čudným špeciálnym spôsobom. Maluje tu takým spôsobom, ktorý my nazývame akvarel, to znamená čistý, biely, vykresaný oči do vody. Keď natiahne vlhkosť, on si rozmieša vodové farby a tými farbami potom maluje. Samozrejme, tie farby sa všelijak rozpíjajú a vytvárajú také zvláštne. Prečo máte rukavice? Dobre, prečo mám rukavice? Knihu máme požičanú od toho majiteľa a majiteľ povedal, mám jednu podmienku, aby som vám ju požičal. Budete používať rukavice, aby ste ju nepoškodili. Tak som mu povedal, áno, budeme používať rukavice. V tejto knihe síce nenájdeme žiadne obrázky, ale my vieme, že Biblia sa skladá z 66 kníh a aj táto Biblia sa skladá z 66 kníh. A čo je zaujímavé, každá z týchto kníh je napísaná v inom svetovom jazyku. Takže v tejto Biblii nájdeme 66 jazykov sveta. Ja to skúsim obrátiť takto od začiatku trošku, môžeme zbehnúť. Takže Mojžišova kniha je v takom zvláštnom jazyku, ktorý sa volá Panjabi a je to jazyk, ktorý sa používa na území dnešnej Indie. Jeden z jazykov, tamtých jazykov je oveľa, oveľa viacej. A druhá kniha Samuelova je napísaná v jazyku Xhosov. To sú černosi, ktorí žijú v Juhoafrickej republike. Aj ako jeden kmeň taký, tak používajú. Prvá kniha Samuelova je v perskom jazyku. Samozrejme, Peržania dnes už nežijú. Ale na ich území žijú Iránci a Iránci hovoria, my sme potomkovia tej starej perskej ríše. Nájdeme tu albánsky jazyk tiež. Celé žalmy sú napísané v jazyku čínskom, takže oni majú tiež takú špeciálnu abecedu. Keď pôjdeme ďalej, nájdeme tu jazyk hindi, takže prorok Jeremiáš je napísaný v jazyku hindi. Nájdeme tu dokonca poľský jazyk, tiež ako jeden zo slovanských jazykov. Inak musím povedať tiež, že je tam aj srbský jazyk, tiež celý Lukáš je v tureckom jazyku. Skutky apoštolov sú v jazyku arabskom. Arabi, podobne ako Židia, čítajú ako? Sprava, doľava, takže presne opačne, ako čítame my. Je to jazyk, ktorý jazyk Barmy alebo Burmy. Dnes Barma už neexistuje, ale je premenovaná na štát, ktorý sa volá Myanmar. Možno ste počuli niekedy vo správach. No a končí sa celá kniha knihou Zjavenie Jána a tá je napísaná v jazyku korejskom. Takže 66 jazykov sveta v tejto Biblii. Ona bola vytlačená nie ani tak na predaj, ale hovorí sa, že Biblia do dnešného dňa je preložená do viac ako 2300 rôznych jazykov a národov na celom svete. Všetky tu byť nemôžu, ale z nich bolo vybraných 66 jazykov a boli dané do tejto knihy. Takže 66 jazykov sveta. My sme pozorne sledovali, keď ste ukazovali žiakom všetky tieto Biblie. Začali ste vlastne s touto skrinkou, nejako najstaršie tuna, najnovšia pre najmladších na druhej strane. Možno len skrátka o týchto Bibliách, ktoré sú v skrinke za sklom. Dobre, ja som tam rozprával o tej najstaršej knihe. Prišli sme k nej takým zaujímavým spôsobom. Jeden môj známy v Bratislave vošiel do takého starého antikvariátu a sa tam rozhliadal a teraz vidí Biblia z toho a z toho roku. A hovorí si, joj, to bude stať veľa peňazí, to asi nebude nič pre nás. A tak prišiel k tomu antikvariátnikovi a hovorí mu, prosím vás, koľko za tú Bibliu. A on hovorí, tak, dajte 270 eur a bude vaša. No, tak hneď mi telefonuje a hovorí, Milan, je tu taká príležitosť, čo, ideme do toho? Ja hovorím, samozrejme, peniaze vždy nejaké zozbierame, ber Bibliu, hej. Takže sme ju dostali. Je síce v takom dosť biednom stave, ten predok a zadok je taký dosť už poškodený, ale marné je to kniha, ktorá má 324 rokov, takže ten čas sa na nej akoby samozrejme prejavil. No ale knihu sme dostali, zaplatili a tak dnes ju môžeme prezentovať ako najstaršiu knihu. Tak to sú tie najstaršie a tu nakončíme s týmito detskými. Áno, to je sekcia vlastne pre deti. Takže dnes už niektoré deti nerady čítajú, nie sú vedené k tomu. Ja si pamätám, že dokonca som musel chodiť do knižnice a musel som si knižky požičávať.
Ale ja som čítal rád, pre mňa to nebolo ako, že by som sa do toho nútil, ale dnešné deti málo čítajú, takže preto tu máme pre nich nielen knihy v tej knižnej podobe, ale máme tu knihy aj v elektronickej podobe, takže knihy, ktoré sa dajú stiahnuť do mobilu, do tabletu, hej, do počítača. A to už je taká forma, ktorá im je možná trošku bližšia, takže aj takou formou deti môžu sa vzdelávať a môžu čítať. Takže sú tu aj klasické knihy a sú tu aj moderné médiá tiež. Sa je koniec tohto dnešného vysielania. Záverom toho vám ešte pripomíname, najmä tým, možno povedať silnejším, ale neviem, či tak aj treba vôbec hovoriť, že možno len fyzicky silnejším polovičkám, že na budúci týždeň oslávime Medzinárodný deň žien 8. marec. A už tradične sa uskutoční aj bazár tvorby, čiže výstava výtvorov, darčekov a unikátnych predmetov na Starej Pazovskej fare. Bude to 7. a 8. marca od 13. do 19. hodiny. A so želaním, aby ste pekne strávili zvyšok tohto dnešného dňa a aby ste nezabudli pozerať reláciu s vami a pre vás aj na budúci týždeň. My vás dovtedy pozdravujeme a prajeme všetko dobré. Dovidenia.